A myslím, že vstúpili sme do zápasu dobre, mali sme tam nejaké také centre, pološance, strely. A paradoxne potom prišla taká hluchá pasáž na našej strane nejak posledných 15 minút, ale dokázali sme skorovať ten gól. A veľmi nám pomohol druhý gól, myslím, do tej 50. minúte a už sa to, dá sa povedať, tak dohrávalo a myslím, že zaslúžene sme dali tretí gól a vyhrali. Poďme k tej jedenástke, na prvýkrát to nevyšlo, na druhýkrát už áno, tak zmenil si možno miesto predtým, než si sa rozbehol, alebo... Dobrý brankár. Dobre, čakal som na jeho pohyb a ostal mi stať a myslím si, že netrafil som to ideálne tak, ako to kopem, ale chvála Bohu sa to odrazilo zase naspäť ku mne a doklopal som do tej prány, takže padol mi kameň zo srdca a som rád, že sme ten zápas vyhrali. Druhý ligový zápas si začal od začiatku od úvodných minút, tak ako sa cítiš? Mal som už na konci zápasu krče, no mal som aj ten covid a mal som taký ťažší prebeh, ne, ale našťastie už sa do toho dostávam, som rád, že aj v podstate tréner mi už dal teraz šancu a takmer som držal celý zápas a som rád, že som teraz v poriadku a čaká nás ešte ťažkých 6 zápasov a cieľ máme nejaký, ktorý nechceme dávať von a ideme od zápasu k zápasu. Je v tomto smere možno aj pozitívne to, že nejdete ďalej v pohári a že môžete sa sústrediť výlučne na tú ligu? Tak, nejakú výhodu to má, ale skôr sme chceli postúpiť, lebo máme celkom široký káder a mohlo sa to zase obmeniť teraz cez týždeň a určite by to bolo také spestrenie a kto by nechcel vyhrať pohár, že v podstate už nás delilo, alebo teraz delí tie mužstva 3 zápasy a môžu hrať Európu, takže to je najľahšia cesta a boli sme sklamaní, že sme nepostúpili a super bol na nás dobre pripravený aj ten zápas a je to škoda, ale hovorím, teraz sa musíme sústrediť iba na ligu. Niečo, pred zápasom sme počuli, že nás tam budú čakať, že či by sme im tam neprišli za nimi a my si vážime našich fanúšikov a myslím si, že keby sú otvorené štadióny, že aj dneska na takýto zápas by mohol byť kľude 8 až 10 tisíc ľudí a začína sa nám zase výsledkovo dariť a herne ideme hore a verím, že to dobre ešte bude. Tak nemáme určeného, kto bude kopať, ale ja som najstarší z nich, takže asi to vždy zoberem, ale minulý zápas v Trenčine Risto chcel moc kopnúť tú penáltu, tak som mu prenechal a chcel aj dneska, ale dneska už nie. Tak sme kvázi dohodnutí, ja som bol aj kvázi zástupca kapitána po Dobovi a Mikim a chceme, aby v podstate, už sa cítim ako Trnavák a ja, a chceme, aby tú kapitánsku pásku mal vždy odchovanec v podstate, aby mal tú kapitánsku pásku Trnavák. Budúci víkend vás čaká derby, Slovan môže za určitých okolností potvrdiť zisk tretieho titulu za sebou. Je to pre vás motiváciou na pokazy? Tak, my sa pozeráme na seba, my máme nejaké ciele tiež. Takže vôbec ani nepozeráme na to, že či Slovan získa titul, nezíska. My sa pozeráme na seba teraz a náš cieľ, hovorím, je postupnými kročkami sa dostať tam, kde chceme. Takže uvidíme v sobotu o týždeň, alebo nedeľu, neviem, kedy sa hrá.